ej. Všetci ho poznáte pod tou prízdivkou Dubi. Je to on. Kokainový chlapec, najlepší na svete, má to scénu, že nikto tomu neverí, všetci chodia k nemu na dvere. Dublínok, nemáš kokain? Ale piču. On sa slajde dole, je to najväčší pán, dá ti kokain, koľko chceš, ale musíš mu zaplatiť 5 listami, to sú jeho deti. Dá ti to a nepoje späť. Sú to najlepšie drogy na svojom svete, je to od Dubínka, kúp si to hneď. Svetovaná myš! Tak, to mi zase určite bude zase tá Jana pojebaná. Nemal som si ubrať. To chceš? No, kde si ty bol celú noc? Ja som drogy predával, ma nepoznáš, no. Jaj, No, no, čo? tak, Čo? lebo som potom šla do klubu, som ťa A nevedela tu nájsť. idem povariť kúsok. Ešte. No, inak, chcela som ti niečo povedať. No. Vieš, no, ja som včera niekoho stretla a bola som trošku odretá. No, koho si stretla? No, ja som tehotná. To sa ako No, stalo? no, Prosím ťa, donies mi toho, kto to spôsobil. Ďakujem Dobre, veľmi pekne. no dobre. Tak sme tu, oni vlastne, Dobijem ty otec. retard, že si ju spravil, hej. No, boli sme obidvaja opití, no, to sa stáva. No, Čo si povedal, ty retard? Ešte ti teraz také niečo povieš, že zbijem ťa. no. To, ty si kto? Ja nepoznám tam toho, Ani on ja. musí byť nejaký cudzinec. Čaute, Ty si kto, ty retard? to dieťa viem zjesť. No teraz to povedíte, Maňuka. No, to by si mohol inak, akože. To by nám No. nevadilo. No to Počkaj, neviem, že To sa nesmie stať, toto. Prečo reveš, ty dement malý? mám problém. Mám problém. Možno by som ťa zbil, počkaj, no. Čo je sa spravil, Janko? To je moje dieťa. Ja nemôžem. Zabij sa. Bude lepšie. No, zabij sa, áno. Nožom si žili preč. Ja skočím z toho. Joj, no, tak... tak tak daj si toaster do vane. No, to není taký zlý nápad. No vidíš, ja ti to zariadím, môj. No, ideme, poď. Oj, kolena staré, dobré ráno všetci. Ty čo vyliezaš z toho ukrytu? Som ti vravela, že tam máš zostať. Však ale to je náš pompový úkryt od 92. Ja ale chápeš, že no, máš zlomené kolena, preto máš tú Ale- palicu. Aha, a to stále pokračuje tá vojna, lebo som zabudol, bože. Ďakujem za túto no je to ja neviem, čo to je. Ježiši Čo to je? Kriste. Pozri, máme tu hosti. Dobrý, priniesol som vám vášho autistického syna, alebo koho, prišiel si decko adoptovať. No, Dobrý, vy ste si prišiel No, do predstav toho sa. detko? Ja si prišiel. Čo to robí? Idem za ňou. Nekydajte moje decko! Čo? Čo ale tu chcete? Ja si No, počkaj, malý. chcem No, nie, nebudeš žiadne adoptovanie Ja tu si prebiehať chcem na moje adoptovať decko, ja ho dieťa. chcem! Ty, ti grgne po tváre. druh, Nero. nechcem žiadne adopcie, hej. No, nebudeš mi adoptovať moje deti, Oberiem vám lebo, decko. lebo zle bude s tebou, si autisticky hnusný, no, ty dement. Čauka. Tu, poď za mnou. Čo? Ja idem preč. Prdne ti do hlavy! No, tak zle to dopadlo, no, veľmo. To čo bolo? No, hej, áno. No, ja sa bojím, mňa niekto chce ukradnúť. Je úplný debil, odišiel aspoň. A vy tu čo tu robíte? Vy máte byť tiež vnútri. Ja tu bývam, veď som vaša suseda vyprievaná. No, ale mohli by sme načo s tým porobiť, nie?
No, Akože, no... ale No, to je skvelý nápad. Možno A by sme prečo mohli mi ty, tam. decko, hovoríš, ak si novorodenec? Hej, Mišo, sem poď. No, tak vidíš. Nemáš vyliezať, aj keď si susedka. Ja ťa vždycky ponaučam a vždycky to dopadne takto zle. Jaj. No, ale poďme, poďme. Ty si svinia. Ja idem domov. vy ste prejebané. Kde je to? Kde je to decko? Už ho tu hľadám hodiny. Celý som od hliny. Čo budem len robiť? Tu je... Čo? Ja neviem, ja som v troske. Ježiši Kriste, kde je ten padruch? Posratý, hej, kde šiel zase? Ježiš, debil! Poď, kde je? Debil! Neozýva sa. Áno, no, ja neviem, kde je. Potrebuješ pomôcť, Janko? Nie, Janko, môj chvostík! Pomoc, môj chvostík! Pomoc, môj chvostík! No Ježiš, tuto spravíme fajku, áno. Jaj, to je niečo dobré, veľmo. Toto je najlepší šňupák. No tak to tu, no neviem. Čo to je? Cítim decko. Cítim to decko. Haló, deti. Mne sa tu zasekol chvost. Pomoc! Pomoc! No, pomoc, prosím, pomôž mi, hej. Tu sa chvost mi zasekol. Ty nie si dieťa, ja ti nechcem pomôcť, choď preč, zobí sa tam. Ale ja nemôžem ísť preč, sa mi chvost zasekol, nevidíš ty? No ja ti Pomôž mi, teda prosím. pomôžem, to si taká jebnutá. Boli. No to je dobré. Boli. No. No, ďakujem. No, Výborný, máš- ty si zlatý, skvelý, výborný. Áno som. Kristiane, je to No, to sme my. No, tu som vám prišiel predať kokeš. Takže čo treba dneska? Mňam kokeš. Áno, presne tak. Bude to len 250 Už ho voniam. listov. Tu. Ja nemám. Tu je 150. Ale Máš? kúp to. Janko. No, kúpte Ja to, nemám. kúpte. No Nemám. jasne, kúp to. Jaj, prečo si to kupoval, Janko? Ha? Všetci sme svetovaní. Počúvajte ma. Vy už prestante byť svetovaní a strácať sa. Takže ja... Bože, vy ste grgáte tu. No, Ja čo ti tak si môžem kúpiť pomôcť. metamfetamín? To znie ako dobrý nápad, nie? Ale však Áno, ja áno. vidím. To je výborný nápad. Pane, a vy ste už mali niekedy drogy? No, malý? Nie, mal som už. Mám ich. No, aké? Ježiš, no tak ty si úplne v píči, bráško, veľmi veľkej. To boli od Dubíka. Ja vidím svet na rušovo.